prvú decembrovú nedeľu nastúpili naši žiaci v Leviciach na ďalšie stretnutie žiackej ligy. Pre obe mužstvá to bol veľmi dôležitý zápas, pretože sa stretli týmy, ktoré doposiaľ ešte nevyhrali. Naši chlapci v nových čierno-bordových dresoch začali tak, ako sa na správnych buldokov patrí. Napriek tomu, že Levičania neposkytli našim chlapcom pri rozcvičke puky, Richard Tartal im už v 52. sekunde stretnutia jeden poslal do brány. Dlho sme sa z vedenia netešili, keďže už o pár sekúnd bolo vyrovnané. Tak ako vo viacerých stretnutiach, ani v tomto nám nevyšla prvá tretina, ktorú sme prehrali 1-5. V druhej tretine už naši chlapci začali viac korčuľovať, lepšie brániť a hlavne strieľať góly. Najskôr Richard Tartal v 23. minúte a neskôr Sebastian Lauko, ktorý sa skvele uvoľnil a znížil na 3-5. Aj v tomto stretnutí sme mali niekoľko šancí skorovať zo samostatných nájazdov. Richard Tartal síce dobre vystrelil, ale lapačka domáceho brankára bola proti. Patrik Barták zvolil blafák, ale opäť dobre zasiahol domáci gólman. Mladí buldoci si uvedomili, že majú poslednú tretinu na to, aby zmenili nepriaznivý výsledok. Do útoku opäť zavelil kapitán Richard Tartal, ktorý strelil svoj tretí gól v zápase. Žiaľ, ani to nestačilo, pretože Levičania takisto potrebovali vyhrať a keďže v tomto stretnutí mali viac šťastia, podarilo sa im streliť ešte 2 góly. Znížiť mohol zo samostatného nájazdu Patrik Jacola, ale aj v tomto súboji bol úspešnejší domáci brankár. Za zmienku stoja aj výkony našich gólmanov. Dominik Krajči v niektorých situáciách doslova čaroval a Filip Bachinec čelil 2 nájazdom za sebou. Levice nakoniec dolali Buldokov 7-4 a na tvárach našich chlapcov bolo vidieť veľké sklamanie. Ale aj tak si zaslúžili potlesk od svojho početného rodičovského fanklubu. Novomešťanov čaká náročný víkend, pretože v sobotu nastúpia proti lídrovi tabuľky Dukle Trenčín a v nedeľu už na domácom ľade privítajú hráčov z Topolčian.